Poďme to vyhrať. Teraz alebo nikdy. Ježiši Kriste. Ježiš. Ja som hneď spadol. Lebo toto sú proste retardí. No to je ešte horšie, ak naša customka. No ja neprejdem. Ja sa... Ja noobjok nemôžem ísť, kámo. Ja naužek nemôžem ísť proste. Noobjok nemôžem ísť. Nemôžem ísť. Nemôžem. Nemôžem. Proste nemôžem. Ja som, ja som na šarte. Zaseknutý asi tak s 20 ľuďmi. Proste nemôžem ísť. Bez randy. Nemôžem ísť. Nemôžem sa pohnúť. Výbavené. Výbavené, Ja proste, ja nedojdem ako... Môžeš ísť, nech sa páči. My sa proste nepohneme. Um, takže chalani, ja si myslím, že toto je... Neuveríte ľudia, ale našli sme lobby s menším priemerným IQ ako naše customky. Kamo sleduješ to? No, ja som dobojoval. Ja <laughs> som ani nezačal proste, to čo je? No, no, pozri sa, kde som ja. Ja som na spavne. Proste, ale pozri sa. Pozri sa na to, čo mám robiť. Až teraz sa niekto tam pod... Pozri sa. Ako, čo mám robiť? To je neuveriteľné. No, no, toto je proste... Prosím. <laughs> sa nedá, proste, ja sa nedostanem. Prosím. O môj bože. Stalo sa niečo neuveriteľné. Ja som sa dostal zo spavnu. Kámo. Veríš tomu?